Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Som v kapitole frázy. Mám doplniť chat. Áno, ďakujem. A doplním niet za čo. De nada. Sí, por favor. Áno, prosím. Perdón, Luis. Prepáč. Luis, Ludvík. Dáme tam aj tie otázniky. A otáznik nakoniec. Ten už dám normálne. Prosím, nie. Por favor. No. Lo siento. Lutujem. Prepáč. Prepáč, Jan. Lutujem, lo siento. Perfektne.